Nazdar ľudia, mnohí z vás ste nám písali, že robíme reklamu len termovíziám a nočákom a na dennú optiku sme zabudli. Tak sme si pre vás pripravili video o dennej optike. U nás na predajni nájdete široký sortiment dennej optiky, ale momentálne by som vám rád predstavil značku Door. Puškohľady od značky Door, konkrétne rada Milan XP, sú v cenovej relácii do 500 €. Momentálne sa robia v 4 variantách. Dve hlavné, alebo teda tie najväčšie varianty majú dokonca aj paralaxu. Samozrejmosťou všetkých týchto puškohľadov je osvetlený bod, osnova je tam vlastne 4A a puškohľady sú vyrábané v druhej fokálnej rovine, čiže aj keď si zoomujete, tak bod vám zostáva pevný, stále taký istý. Táto rada puškohľadov sa vyrába v 4 rôznych veľkostiach koncovej šošovky: 24, 42, 50 a 56. Každý z týchto puškohľadov má iné priblíženie. Najväčšie priblíženie, ktorý má tento puškohľad, je 3 až 18. Najmenšie priblíženie je 1 až 6. A tento puškohľad je určený skôr na spoločné polovačky, poprípade individuálne ranné prechádzky. Tubus puškohľadu je vyrábaný zo špeciálneho hliníka. Samozrejmosťou je nastavenie dioptrie. V každom prípade, ak vás tento puškohľad oslovil, zaujal alebo mali by ste sa chuť cez neho sami pozrieť, neváhajte nás kontaktovať, radi vám pomôžeme, poradíme, poprípade ho môžeme spolu vyskúšať aj v teréne. Majte sa, čaute.